Ahojte, dobrý deň, vítajte na kanále konzervatívneho investora. Dnes máme sobotu, to znamená, že by sme sa mali pozrieť na to, čo sa udialo počas tretieho obchodovaného týždňa na burze v roku 2022. A tento tretí týždeň nás spláchol ako roľku toaletného papiera. Indexové trhy idú naozaj výrazným smerom dolu a toto je vôbec prvýkrát, kedy sa mi v podstate ani vôbec nechce natáčať toto video, pretože nemám veľa pozitívnych správ, ktoré by som na tento týždeň povedal. Udiala sa jedna väčšia akvizícia, o ktorej ste určite počuli, ale inak tie správy z tohto týždňa sú výrazne negatívne. Nejedná sa len o ekonomiku, jedná sa aj o naozaj zásadné zvyšovanie napätia na Ukrajine. Poďme sa, ako to už štandardne býva zvykom pozrieť na to, ako sa darilo, respektíve nedarilo trhom za posledný týždeň. Keď sa pozrieme na graf S&P 500 za posledných 5 dní, tak je to pokles o 5,61%. A ja si naozaj nespomínam, kedy naposledy som videl za týždeň poklesnúť S&P 500 o 5,6%. Možno, že to bolo ešte v časoch korony. Vlastne som narazil na článok z New York Times, ktorý hovorí práve o tom, že akcie padli znova a S&P 500 zažíva najväčší pokles týždenný za posledné 2 roky. Takže naozaj naposledy v marci roku 2020 sme videli takéto výrazné poklesy a bohužiaľ obávam sa, že veľa aj ľudí, ktorí sledujú tento môj kanál, sú ľudia, ktorí majú zainvestované povedzme od roku 2021 a nikdy v živote takto veľký pokles akcií za tak krátke obdobie nezažili. Ja si veľmi dobre pamätám, aké som mal pocity v marci roku 2020, kedy sa trhy takto výrazne posúvali dolu a neviem si už ani presne vybaviť, čo všetko ma držalo vôbec v tom, aby som tie akcie nepredával, ale naopak dokupoval. Niekedy to môže byť naozaj veľký nápor na psychiku. A máme v podstate len dve možnosti, ako sa na to pozerať. Môžeme sa na to pozerať ako na obdobie, ktoré nám ponúka výrazné zľavy, aby sme nakupovali tieto akcie lacnejšie. Naopak existuje aj druhý pohľad, ktorý nám môže hovoriť, že toto je len začiatok veľkého akciového krachu, ktorému sa budeme aj v tomto videu venovať. No a to, či to bude ten pozitívny pohľad, že nakupujeme so zľavou, alebo ten negatívny, záleží v konečnom dôsledku iba na nás a na tom, aké investície sme spravili a hlavne za aké ceny sme nakupovali. Tá nákupná cena na náš očakávaný výnos je totižto absolútne kľúčová. Ja by som len na úvod zacitoval z knihy Akciové investície od Daniela Gladiša. Ak máte túto knižku doma, určite odporúčam pozrieť si znova stranu 61, kde sa práve venuje vplyve nákupnej ceny na očakávaný výnos. On pracoval so spoločnosťou Walmart, ktorý v tom čase, kedy písal túto knihu, stál $75. No a on robil taký odhad na to, že tá akcia by do 7 rokov mohla byť na cene $175, čož by znamenalo 13% ročný výnos. Na druhej strane vidíme tabuľku, ktorá nám hovorí o tom, že ak by sa nám túto akciu Walmartu podarilo v nejakej zľave nakúpiť za $50 oproti tým aktuálnym 75, tak by to pre nás znamenalo nie 13% výnos, ale 19,5% výnos. Ak by sa nám ju podarilo nakúpiť len v nejakej menšej zľave, povedzme za $60, tak by to predstavovalo 16,5% výnos. Avšak ak by sme tú akciu kupovali drahšie, ako bola aktuálna cena, povedzme za $85, tak je to už len 11% výnos. No a pri cene $100 to robí len 8,4% výnos. Takže tie rozdiely o výnose sú absolútne kľúčové a veľmi záleží na tom, v akej situácii a za akej ceny akcie nakupujeme. Takže ak ste nakupovali napríklad NIO za $60 alebo povedzme Netflix za $680, tak je veľmi pravdepodobné, že na týchto pozíciách v čase takto veľkej korekcie budete nejaký ten čas v poriadnom mínuse. Je preto absolútne kľúčové poznať nejakú hodnotu spoločnosti, ktorú si stanovíte akýmkoľvek spôsobom, tých spôsobov existuje niekoľko. Budete sa snažiť nakupovať za ceny nie vyššie, ako je táto hodnota. Jasné, že sa to ľahko povie, ale práve na to robíme tieto videá a práve na to sa vzdelávame o investovaní, aby sme nejaký spôsob na ohodnocovanie spoločnosti našli. Poďme si teda ešte prebehnúť moje portfólio od 17.1. To máme pokles 1,45. Keď sa pozrieme na ďalšie indexy, Nasdaq Composite za rovnakých 5 dní klesol až o 7,43%, takže technologickým firmám sa darí ešte menej ako indexu S&P 500. Európa so svojím Eurostoxx 50 za posledných 5 dní máme minus 1,32, čo je pomerne fajn v porovnaní s americkou stranou Atlantiku. No a v Ázii Nikkei 225 máme za posledných 5 dní minus skoro 3%. Celkom užitočné bude asi aj keď sa pozrieme na kryptomeny. Ja teda nie som fanúšik kryptomien, ale vidíme, že tieto negatívne tendencie ťahajú dole aj kryptomeny. Začalo to udalosťami v Kazachstane, ako sme si hovorili už v prvom videu na túto tému.
a ten pokles je pomerne výrazný. Bitcoin začína padať už k 50%, ale nie je to len o Bitcoine, je to aj v ostatných kryptomenách. Ak sa pozrieme na ekonomické ukazatele, tak tie sa nám prakticky absolútne vôbec nezmenili od predchádzajúceho týždňa a inflácia v Spojených štátoch je stále na úrovni 7%, ako bola aj predtým. Úrokové sadzby sa nejako nepohli, v eurozóne je to stále rovnakých 5%, takže z pohľadu inflácie je na tom eurozóna stále pomerne dobré, respektíve lepšie v porovnaní so Spojenými štátmi alebo napríklad s Ruskom, a úrokové sadzby v Európe stále na nule. No a ak ste čítali nejaké správy za posledný týždeň, tak sa určite stretnete s niečím, čo nás bude varovať pred superbublinou, pred prasknutím, pred katastrofou, koncom sveta. Neodporúčam čítať určite všetky takéto negatívne správy. Sú novinári a ekonómovia, investori, ktorí sa doslova živia tým, že šíria len negatívne správy. Ono je to totiž to veľmi jednoduché. Pokiaľ vám takáto negatívna predikcia nevyjde, tak sa môžete pousmieť a povedať, že aspoň sme na tom všetci zarobili. Ak vám vyjde, tak zase môžete hovoriť, že ja som vám to hovoril. Čiže nejako hlboko sa zabrdať do týchto negatívnych článkov, ktoré varujú o prasknutí bubliny, nemá veľký zmysel, pretože nejaká obrovská kríza na trhu sa očakáva, odkedy som na trhoch ja. Očakáva sa to každý rok. Zatiaľ sa to nestalo. V roku 2020 sa k tomu ale pridávajú aj ďalšie politické nepokoje, a to hlavne v súvislosti momentálne na Ukrajine. Videli sme za posledné roky pokusy o nejaké významnejšie protesty v Bielorusku, aj v Kazachstane v posledných týždňoch. A to napätie sa opäť znova presúva na Ukrajinu. Počas tohto 3. týždňa sa tam dostali správy o tom, že Spojené štáty, respektíve Veľká Británia, aj ďalší spojenci z NATO ozbrojujú Ukrajinu, predávajú tam zbrane. Jeden rozdiel som našiel v súvislosti s Nemeckom, ktorý zablokovalo transfer zbraní na Ukrajinu. Ono sa to týkalo, myslím, že estonských zbraní, ktoré mali nemeckú licenciu, a Nemci jednoducho zakázali vývoz, respektíve predaj takýchto zbraní na Ukrajinu. A čo mňa najviac mrzí na tomto črtajúcom sa konflikte je to, ako veľmi čierno-biely a jednostranný názor prevláda hlavne v Čechách, ale aj u nás určite. Akoby jednoznačne považujú Rusko za agresora, ale treba sa na to pozerať bez ružových okuliarí. Ja netvrdím, že Rusi sú neviniatka, ale bohužiaľ to sa nedá povedať ani o našich spojencoch zo Spojených štátov. No a čím viac sa členské štáty NATO približujú k hraniciam Ruska, tým menej možností Rusom ako takým zostáva iných, ako sa tomuto brániť. No a pre nás ako pre drobných investorov z drobných krajín Strednej Európy je absolútne nevhodné, aby takýto konflikt, respektíve konflikt takýchto rozmerov vypukol. Jednak preto, že by to malo katastrofálny dopad na naše investície, ale z pohľadu geopolitiky to bude mať aj katastrofálny dopad na nás ako takých, pretože práve ohnisko bojov bude prechádzať, ak by k niečomu takémuto došlo aj na našom území. Ale dosť bolo o politike svetovej, poďme naspäť do sveta investovania. Tá najväčšia správa, ktorá zasiahla z posledného týždňa investičný svet, je to, že Microsoft odkupuje spoločnosť Activision Blizzard. My sa môžeme pozrieť zase na graf tejto spoločnosti a budeme vidieť, že sa stalo s Activisionom úplne to isté, ako sa stalo minulý týždeň so spoločnosťou Zynga. Tá cena tej akcie vyletela o 26% a opäť to malo rovnaký priebeh, pretože keď si pozrieme dlhšie obdobie grafu, tak v podstate už od februára 2021 tá spoločnosť Activision Blizzard výrazne klesala. Ja viem, že mnohí z vás určite túto spoločnosť aj nakupovali a dúfam, že ste využili tento obrovský nárast na to, aby ste vyšli z tohto obchodu so ziskom. Activision Blizzard teda bude súčasťou Microsoftu, je to teda spoločnosť, ktorá vyhrába hry ako je Call of Duty alebo Diablo. A čo sa týka tej ceny, mám taký pocit, že sme sa minule bavili v súvislosti s tou Zyngou o nejakom rekorde, ale toto je teda podstatne väčšia suma, je to 68 miliard dolárov, len tak pre predstavu je to rozpočet celej Českej republiky na rok 2020, takže za takúto sumu Microsoft odkúpil túto spoločnosť. Ak ste na tom zarobili 30%, tak vám určite gratulujem. S pomerne zaujímavým konceptom prišli nemecká
nemecké noviny Deutsche Welle, ktoré pripravilo takýto článok s veľmi zaujímavou myšlienkou a oni teda prišli s nápadom, že v 18 rokoch by ľudia mali dostať na účet 20 000 eur, a to kvôli tomu, aby mali všetci, či už ste z nízkopríjmových rodín alebo zo strednej triedy, úplne rovnaké podmienky na začiatok svojho dospelého života, ak to mám tak povedať. To znamená, aby ste sa vy sami rozhodli, čo s týmito peniazmi urobíte. V konečnom dôsledku by bolo na vás, či si za tie peniaze kúpite auto a miniete tieto peniaze na vyslovene pasíva, alebo či s tým začnete robiť nejaký biznis, či to budete investovať a tak alebo nájdete nejaký iný spôsob, ako zhodnotiť tieto peniaze. Môžete mi dať vedieť do komentárov, ako by ste vy využili 20 000 eur, ktoré by vám zo štátu len tak v 18 roku prišli na účet. Možno, že mnoho z vás aj má podobnú skúsenosť, aj keď asi nie s tak vysokou sumou, ale ak vám rodičia ešte niekde v minulom storočí zakladali nejaké životné poistky, ktoré možno končili práve keď ste mali 18 alebo 20-25 rokov, tak ste tam získali nejaký obnos peňazí. Dajte mi vedieť, či ste ich rozumne využili a či niečo také podobné chcete spraviť aj pre svoje vlastné deti. Na jednej strane si myslím, že to nedáva veľký zmysel, pretože ľudia, ktorí budú šikovní, budú mať čo ponúknuť svetu, tak tých 20 000 našetria veľmi rýchlo aj sami. Na druhej strane treba určite sa pohrávať aj s tou myšlienkou takého, povedzme, možno ste to už počuli o nejakom základnom príjme, to znamená o peniazoch, ktoré by vám vyplácal štát napriek tomu, že by ste boli nezamestnaní. Pretože čoraz viac, a pociťujem to ja sám na sebe, ja pracujem v klasickom korporáte a čoraz viac sa dostávame do situácie, kedy množstvo pracovných pozícií sa stane zbytočnými. A to buď preto, že vás vystrieda či už nejaká digitalizácia spoločnosti a vaša práca nebude potrebná, alebo povedzme klasické obchodné činnosti, či už je to predávačka alebo nejaká obsluha čerpacej stanice, to všetko sú pracovné pozície, ktoré nemajú absolútne žiadnu budúcnosť a myslím si, že minimálne v našom prostredí bude veľký problém takýchto ľudí znova nejakým spôsobom zamestnať. Takže aké sú naše možnosti? Už v podstate teraz, 3. týždeň roku 2022, môžeme označiť za korekciu na trhu. Pokles indexu S&P 500 o viac ako 5% sa dá s čistým svedomím nazvať ako korekcia. A jednoduchá obrana proti tomu, ako prísť o peniaze v roku 2022 je veľmi jednoduchá diverzifikácia. To znamená nemať všetko len čisto v akciách. To je mohla by to byť veľká chyba, ako prísť o peniaze v roku 2022. A nemať všetko v akciách neznamená, že máte teraz rušiť svoje účty u brokera. Každý schopnejší broker by vám mal vedieť ponúknuť aj nejaké iné inštrumenty, ako sú akcie. Nebavme sa teraz o dlhopisoch, pretože tie v tomto období nemajú zmysel, ale bavme sa trebárs o komoditách, bavme sa o nehnuteľnostiach, bavme sa o zlate, o kryptomenách, to všetko sú možnosti, ako či už znížiť ten negatívny vplyv na trhu, alebo možno aj na tom celkom príjemne zarobiť. Takže ak máte v portfóliu len akciové spoločnosti alebo len ETF, ktoré sa zameriavajú na akcie, je veľmi vhodné, aby ste takto vyzerajúce portfólio čo najrýchlejšie diverzifikovali aj do iných sektorov, ktoré možno nebudú zažívať tak veľký prepad ako práve akcie. Dám vám do popisku videa článok Goldman Sachs, ktorý ponúka práve nejaké investičné nápady na rok 2022, takže si tým určite prejdite a pozrite sa, čo nám odporúča táto jedna z najväčších svetových bank. Veľa pozitívneho sme si tento týždeň nepovedali, ale napriek tomu sa budem na vás tešiť pri ďalšom videu na túto tému. Dajte mi kľudne vedieť do komentáru, čo si myslíte o situácii momentálne na trhoch. Ahojte.